mi pán Šomolík. To je chuťa kaký. Je vypražená sloňá chobotina, do kečupa omáčaná a vegetou obsypávaná. Čo ty vrešťala? Vaše blahomrdie, zbojníci sa úplne zbláznili. Vypalujú horu, vašu horu. Koľko my vyrúbeme, oni dvakrát toľko vypália. Čo? Moja horálka? A ty, pucka onáková namlátená, ty si ním nezabránila? Veď tá bukvica so mnou porastala. Jakoby ja sám machom oble vyvlala. Tie buky so mnou rástli, ako by som ich sám machom oblepúval. Každú bylku v lese pofrkal a každý kríčok pohnojil. A zandialát, odkiaľ ty to vedela? Už som to niekde počul. Tieto buky so mnou rástli, ako by som ich sám machom oblepúval. Každú bylku v tomto lese pofrkal. Každý kríčok pohnojil. Dobrý model. Pisťu, dobrý kôprak. Moja horálka pálila. Janočník, on ma citovo vydierovala. Oni hnida našli môj bod G. Čo si oni myslela, že ja som není človina? Že ja som len nejaká necitlivá ozruda? Zbičovala dve dediny. Nech ja netrpaplala sama. Moja horálka, ja vám ukázala. Ja vás vydurila z moja horálka ako potkaňáva. Moja horálka už mohla zachrániť iba jediná mužina.